Od januára sedeli za rokovacím stolom odborári a vedenie podniku už 5-krát. Tvrdia, že sú v patovej situácii. Naposledy rokovali v pondelok. Dnes prišli so závažným vyhlásením. Po verejných zhromaždeniach so zamestnancami, ktoré sme mali, sme sa rozhodli, dali nám mandát a súhlas na vyhlásenie štrajkovej pohotovosti, ktorú vyhlasujeme dnešným dňom. Prilepšenie o 10 centov na hodinu by znamenalo nárast mesačného platu o 16,5 eura. Odborári tvrdia, že chcú len lepšie prerozdelenie mzdového ohodnotenia, teda aby im túto sumu zamestnávateľ vyčlenil z prémií do ich základu. Priemerný plat je v podniku 835 eur v hrubom. Vodiči, zamestnanci chcú mať istotu, že budú mať základnú mzdu, v tarifnú navýšenú tak, že by bola adekvátna, hoci aj nie až tak adekvátna, ale adekvátna ich práci. Vedenie podniku je postupom odborárov zaskočené. Riaditeľ tvrdí, že rokovania stále pokračujú. Vyhlásenie štrajkovej pohotovosti vníma ako nátlak. Presun požadovanej sumy z časti prémie do trvalej zložky však odmieta. Firma stratí motivačné kritériá pre zamestnancov, aby svoju prácu vykonávali zodpovedne. Podnik sa však s vodičmi dohodnúť chce. Odborári po dnešku už budú s vedením rokovať cez prostredkovateľa, ktorého im určí Ministerstvo práce a sociálnych vecí. Štrajková pohotovosť zatiaľ nemá dosah na cestujúcich. Ostrý štrajk by už ľudia v regióne pocítili. Už výpadok 25 vodičov by bol pre regionálnu dopravu v regióne kritický. Pri Prešove sa čoskoro začne stavať severný obchvat a stavebné firmy budú potrebovať vodičov. Ak by vodič vymenil autobus za nákladné auto, mesačne by zarobil aj o 200 eur viac. Diana Murdziková, RTVS.